Ahojte na esenciálnych olejoch Darzeme. Dnes budeme mať Bogo, budeme rozprávať o Boge, o Bogu, pretože nás doteraz veľmi prekvapila, že tento mesiac budeme mať Bogo od 27. a je to na 72 hodín. Ešte raz, doteraz Bogo. Pre tých, ktorí neviete, čo je to Bogo, Bogo je buy one, get one free, kúp si jedno a dostaneš jedno zadarmo. Ale doteraz urobila takú fantastickú akciu, že v minulosti sme mali Bogo napríklad na 5 dní a každý deň sme si museli objednávať iba jeden olejček. Nikdy sme nevedeli, čo bude ten olejček. Teraz nám doteraz nás oboznámila, že čo bude na Bogu a máme možnosť si objednať všetko naraz. Takže ja prejdem týmito produktami v rýchlosti. Sú to Kupsi Serenity, kapsulky a hneď na to prejdeme. A dostaneš cedarové drevo ako darček. Ďalej, kúp si turmeric, olejček a dostaneš Iceland Mist, ale bohužiaľ ja Iceland Mist nemám, už ho mám použitý, takže nemám ani flaštičku, takže sa na to teším. Ďalší olejček je kúp si Timian a dostaneš Majoran ako darček. Čiže máme možnosť si zakúpiť jeden olejček, keď poviem, že chcem veľmi Timian, alebo potrebujem Timian a dostanem Majoran. Máte možnosť si kúpiť jeden. A nemusíte si viacej, ale zaplatíte za poštovné, ktoré dostanete späť. Keď ste členmi dotery, dostanete poštovné späť v bodoch. Alebo máš možnosť si kúpiť všetky, napríklad Serenity, Turmeric a Timian a dostaneš ostatné ako darček od dotery. A platíš iba jedno poštovné a tiež, keď si to kúpiš na LRPčke, tiež získavaš ešte za to body späť. Takže ešte aj poštovné, aj body. Takže poďme rovno na to. Serenity. Ja vám poviem presne, čo je v Serenity. Serenity sú kapsulky, ktoré sú fantastické na spánok. Ahojte, vitajte. Je to zmes na spánok, alebo ako sa to povie ináč po slovensky. Je zmes na spánok proste. A čo sa v tejto zmeske nachádza, je olejček levandula. Ako vieme, levandulu používame často, hlavne pri relaxácii, spánok, do vani kvapnúť, park papiek. Takže tu je, ja vám ukážem aj, ako to vyzerá. Levandula, medovka, ako vieme, je jeden z najdrahších olejčekov. Čiže máme tu aj medovku, mučenka a rumanček vo vegetariánskej kapsulke. Čiže jednu až dve kapsulky denne. Ja osobne nemám problém so spánkom, ale keď sa mi stane, viete, niekedy sa môže stať, že zaspíte a sa zobudíte v noci a nemôžete zaspať. Keď sa mi to stane, ja väčšinou si lahnem a spím až do rána, čiže ja som možno jedna z tých šťastných, ktorí nemajú problém spať, ale keď sa stane, že sa zobudím a nemôžem zaspať, zoberiem si kapsulku a v priebehu do pol hodinky spím. Kto má skúsenosti s týmito kapsulkami? Dajte mi vedieť do komentu. Táto kapsulka je veľmi dobrá tiež spolu s olejčekom Serenity, ktorý sa nepoužíva na vnútorné použitie, ale je tiež zmeska iných esenciálnych olejov a je v tom aj v olejčeku je aj vetiver, vanila bean a tak ďalej. Takže je to trošičku inšia zmeska, ale je to sada, ktorá ide spolu. Takže keď si kúpiš Serenity kapsulky, a ak ich nemáš, absolútne nevadí, pretože je to dobrá príležitosť si zakúpiť kapsulky a dostaneš cedarové drevo. Poďme urobiť niečo s cedarovým drevom. Ja milujem cedarové drevo. Ja používam buď cedar alebo vetiver do dlani. A tiež je to super olejček na spánok, čiže jednu kvapku. Cedarové drevo je taký hustejší olejček, alebo vetiver, tie stromové, alebo koreň je hustejší ako citrus, pomaranč. Dajte si po kvapke z oboch a iba vdychnite. Môžete si aplikovať vzadu na krk. Ja mám veľmi rada túto kombináciu pomaranč a cedarové drevo spolu. Je to ukludňujúca zmes, cedar uzemní, ale pomaranč dáva pocit šťastia a dobrého naladenia. Tak dala som tu aj pomaranč, pretože chcela som vám ukázať, čo môžete urobiť s cedarom. Môžete ho aplikovať tiež na chodidla, alebo keď idete do prírody a hľadáte nejaký repelent. Cedarové drevo funguje nádherne, ak aplikujete. A vonia to ako príroda, ako les, stromy. Takže aplikujem si na kotníky, vzadu na krk, na zápestie, aby sa na mňa komáre netešili. Takže ja používam cedarové drevo ako repelent tiež. Ja hneď sa dostanem k vašim odkazom. Ďakujem, že píšete. Takže ešte raz, kúp si
Serenity kapsulky a dostaneš cedarové drevo ako darček od dotery. A cedar, naozaj je to fantastická zmes, ak máte pocity úzkosti. Zasa aplikujeme vzadu na krk, alebo do diffusera, alebo do dlani a v priebehu pár minút cítite to uzemnenie a to odľahčenie tej úzkosti. Takže to je môj spôsob, ako ja používam cedarové drevo. Tiež sa dá použiť do kozmetiky, napríklad do hydratačného krému alebo krému celkovo na telo. Ale ja sa rada delím aj o historické využitie. Tak ja vám prečítam niečo zaujímavé. Historické využitie cedarového dreva. Táto odroda borievky, známa aj ako červené alebo virgínske cedarové drevo, bola používaná pre svoje silné antiseptické a diuretické upokojujúce a účinky. Čiže v minulosti sa často používalo cedarové drevo práve pre tieto silné vlastnosti. OK, poďme ďalej. To je cedar. Takže máme serenity a cedar. Ďalší olejček je turmeric alebo kurkuma. Turmeric ako využívam ja? Neviem, či ste vyskúšali niekedy chai tea. To je čaj. To je indický čaj, ktorý sa si môžete urobiť. Je to z kokosového mlieka. Dáva sa do toho turmeric. Dáva sa tam kardamón a klinček. Neviem, či ešte zabudám nejakú inú ingredienciu, ale dáte si ešte raz kokosové mlieko alebo kľudne aj mandlové mlieko. Kokosové je také hustejšie. A dáte si do toho kvapku turmeric, kvapku klinček a kvapku kardamón. Chutí fantasticky, tiež si to môžete prisladiť medom alebo javorovým sirupom a chutí fantasticky. Čiže turmeric sa tiež používa do varenia. Ja používam veľmi veľa alebo veľmi často indické jedla. Robím s turmericom alebo premýšľam nad masala, tandoori masala. Čiže rôzne masaly indické koreniny používa a jedna z nich je ešte raz turmeric. Dá sa používať, či je to zelenina, čiže vegetariánske jedlo, alebo mesité jedlo. Kľudne kvapka. Niekedy ja začnem so šparátkom, primiešam. Každý sme iný a pre niekoho niekto môže byť príliš citlivý na turmeric alebo oregano, tak začnite radšej so šparátkom, primiešajte. A keď je toho málo, tak kľudne pridajte viac. Turmeric je fantasticky tiež použiť do kapsuly, keď sa necítime veľmi dobre, takže dám si kvapku turmeriku, fantasticky tiež na trávenie, alebo má veľmi dobré protizápalové účinky, čiže aplikujem tiež na chodidla. Pozor, je to silná a ostrá vôňa, takže keď si ho dávate do difúzera, ja nikdy nedám viac ako jednu kvapku, ale stále zmiešam s nejakými citrusovými olejčekmi. Čistý turmeric by som asi nedifúzovala, pre mňa osobne nevonia príjemne, keď je samostatný, ale opäť s citrusmi, ako je grapefruit, alebo limetka, alebo pomaranč, vonia nádherne. A dostávate malú dávku esenciálneho oleja difúzovaním tiež do tela. Teraz Iceland Mist. Ja som si našla, z čoho pozostáva. Je to veľmi svieža vôňa. Dievčatá sa so mnou delili, že ho používajú pri cestovaní do auta, do difúzera. A čo je v tejto zmeske? Je limetka, citrón, peppermint a spruce. Teraz chcem sa pozrieť. Spruce znamená, myslím, že je to smrek. Takže spruce je tiež v tomto olejčeku. Je to ešte raz osviežujúca vôňa, ktorá sa dá používať nielen do auta, ako som spomenula, ale aj v domácnosti ho môžete vypúšťať, hlavne kvôli tej vôni peppermintu a citrónu, čiže je to taká čistejšia vôňa. Môžete ho používať tiež na podporu a nálady. A môžete si dať kvapku do dlani, tiež na reflexné body, alebo na vaše guličky a jemne vdychovať túto krásnu zmesku. Teraz, táto zmeska nie je normálne na predaj. Toto je špeciálna ponuka, čiže ak si zakúpite turmeric, dostanete túto zmesku ako darček od dotery. Americká cena v Amerike stojí okolo $28, tak v Európe bude okolo, predpokladám, okolo 28 eur. Čiže kúpte si, ďakujem Mirka, spruce je smerek, super. Turmeric je,
Iceland Mist je olejček, ktorý sa nedá zakúpiť. Čiže pri zakúpe tumeriku dostanete tento olejček ako zadarmo. Ináč sa získať nedá. Okay? Teraz, poďme na ďalšie. Tymián, myslím, že je to tymián a majoran. OK, takže ja vám prečítam tiež historické využitie. Keďže mňa to osobne veľmi zaujíma, tak ja sa o to podelím. Tymián, ako používam ja? Hlavne keď, ja si pamätám, keď my sme mali v Kanade 90-dňový kašel. Neviem, či to bolo aj na Slovensku, ale ľudia kašali naozaj 3 mesiace v kuse a bolo to dosť ťažký kašel. A tak sme používali olejček Breathe, alebo u vás sa volá Air, v Kanade Easy Air. Breathe je fantastický olej na dýchacie cesty, všetko spojené s plúcami, ale pri tom 90-dňovom kašli tento olejček čistý sám nefungoval. Takže čo sme používali je olejček tymián, kvapka Breathe s kokosovým olejom aplikovať na hrudník, aplikovať vzadu na chrbát. A ja keď som mala ten kašel, to bolo asi pred 6 rokmi, ja som mala ten kašel a naozaj ten kašel mi netrval dlhšie ako 3 dní. Veľa ľudí ho malo 90 dní a ja som ho mala iba 3 dní a úplne prešiela. Ale za každým, keď som si to aplikovala, krásne mi to povolilo. Takže pre tých, ktorí pozeráte na niečo, na dýchacie cesty, tak tymián a Breathe alebo Air sú fantastické olejčeky spolu v kombinácii. Napíšte mi do komentu, ako používate tymián vy. Verím, že sú rôzne príklady, ako môžeme používať tento olejček, ale idem do historických využití. Starí Egypťania ho využívali na balzamovanie a Gréci proti infekčným chorobám. Používal sa tiež na respiračné ochorenia, tráviace, čiže trávenie tiež kľudne aplikovať s kokosovým olejom. Ale teraz pozor, tymián alebo thyme je veľmi silný olej, čiže keď si ho dáme na pokožku, tak keď máte... Ani nemusíte mať citlivú pokožku, ale tymián môže spôsobiť zčervenanie alebo svrbenie, tak preto sa odporúča tiež s kokosovým olejčekom. A nebudem čítať všetky tie historické využitia, pretože niektoré slovička tu nemôžem používať. Takže ak máte knihu Modern Essentials, nájdite si, alebo dajte si do Google, ako sa historicky využíval tymián v minulosti. Ako vieme, tymián môžeme používať tiež do jedla, kľudne do polievky, opäť šparátko, alebo do nejaké omáčky, alebo do dressingu. Včera som tu mala návštevu, som robila zeleninový šalát, fantastický dressing. Čo som urobila? Dala som tam asi okolo pol pohár až pohár olivového oleja, pár lyžic, poviem 2-3 polievkové lyžice, mám kokosový, môžete použiť jablčný ocot, ale ja mám kokosový ocot, takto. Tak som použila 2-3 lyžice polievkové toho kokosového octu. Dala som tam jednu kvapku tymiánu, tri kvapky lemonu a jednu kvapku čierneho pepra. Dala som aj čerstvý peper a ešte aj sol a chutil fantasticky. Takže tymián sa dá používať aj pri dressingoch. OK, poďme ďalej. Čiže zakúpte si tymián a dostanete majorán. Majorán je moja taká topka, hlavne na... Keď mám napätie v tele, keď ma niečo bolí, ja používam majorán veľmi rada. A mne dokonca majorán veľmi aj vonia. Je to taká príjemná vôňa. Je to dosť aromatické. Ale ja majorán používam kvôli tomu, že používam každý jeden večer pravidelne aromu touch. A v arome touch máme, je to olejček na cirkuláciu. I keď nie je v bogu, ale je na cirkuláciu a tam je majorán. Majorán si primiešavam do vlastných zmesiek s olejom frankincense, s kopajbou, peppermint. Možno ste už počuli moju zmesku 7 kvapiek frankincense, 7 kopajba, 3 kvapky peppermint a 2 kvapky majorán do 10 ml flaštičky. Vyplním si kokosovým olejom. A toto je moja topka, ak ma niečo pobolieva. Čiže či ma boli rameno, či ma boli hlava, čokoľvek pobolieva, aplikujem túto zmesku, ktorú si vyrobím z týchto olejčokov. Čiže majorán je naozaj moja topka z olejčekov pri napätí. A teraz z historického využitia. Majorán sa používal... OK, tu nebudem rozprávať. Nemôžem niektoré veci povedať. Takže sa používal v minulosti tiež na respiračné ochorenia a takisto na modriny sa môže aplikovať, čo je super, alebo sa používal v minulosti. To neznamená, že v minulosti sa to používalo, teraz sa to nemôže.
berme si príklad od našich predkov, prečo používali určité, možno nie esenciálne oleje, ale rastlinky. A my tu máme silnejšiu dávku, keďže je to esenciálny olej, je to silnejší extrakt, pretože esenciálne oleje sú 50 až 70 krát silnejšie ako sušené bylinky. Takže berme si príklad od našich predkov. Takže ešte raz, majoran fantastický na napätie, na trávenie. Opäť môžeme ho použiť do dressingov alebo tiež do jedla, do polievky. Opäť napíšte mi do komentu, ako používate majoran vy. Teraz si prejdem vašimi otázkami, alebo čo ste písali, a potom ešte prejdeme raz na to, ako si môžete zaobstarať tieto olejčeky od doterie ako darček. OK, super, máme tu odkazy. Mirka píše Serenity Soft Gels Restful Complex. Aj na Slovensku sa to takto volá, super. Takže je to, neviem, či to oddychujúci zmes alebo Restful Complex. No. OK. Jarka píše, ahoj, používam Serenity, jeden z mojich najľúbenejších olejov, alebo tabletku, alebo do difúzera na noc. Super. Takže áno, Serenity je krásna zmes. Je dosť sladká. A pre mňa, ja mám radšej také drevitejšie alebo ovocné zmesy, preto ja si primiešavam Serenity olej pred spaním. To ma asi počujete, ktorý ma poznáte už dlhšie cez doTERU. Tak viete, že ja stále rozprávam, že každý večer si dávam Serenity, také 3 kvapky, 2-3 kvapky, 3 kvapky. A vetiver si pridám tiež také 2-3 kvapky, pretože je to koreň z rastlinky a je to skôr taká zemitá vôňa, čiže stlmi tú sladkú vôňu pre mňa, keďže ja osobne až na také, tak na sladké momentálne nie som. Ale vône aj chute sa menia, takže Katka píše, ja ich používam, keď viem, že budem menej spať, ráno som vyspatá a necítim sa unavená. Výborne. Ďakujem za tento komentík, pretože mám klientku, ktorá tiež mi rozprávala, že nemôže spať v kúse celú noc. Stále sa budí, každú hodinku, pol hodinku sa budí. Keď si zobrala tieto kapsulky a Serenity olej, by povedala, vieš čo, nespala som o nič dlhšie, ale spala som 4 hodiny v kuse. Nespala 6 alebo 8 hodín, ale 4 hodiny v kuse, že sa nezobudila. A povedala, preto sa cítim oveľa lepšie a mám pocit, že som sa dobre vyspala. Takže výborne, díky Katka. Beata píše, u mňa topka cedarové drevo. Áno, súhlasím s tebou, cedar, fantastický olejček. Bogo, Katka píše Bogo. Ďalej Mirka, áno, spruce, ok, super. Mirka píše ešte, tymian užívame v jedlách stredomorskej kuchyne, tiež na pizzu, do omáčok, pridávam do horšie straviteľných strukovín. Výborný nápad a ja strukoviny robím často, takže Mirka, ďakujem za toto, budem to robiť aj ja, či do tučnejších jedál. Možno napíše, že či pridáš kvapku do jedla, do tých strukovín, alebo si dáš do kapsulky a tak zoberieš. Tymian s grilovanou zeleninou, výborne. Už mi tečú slinky teraz. Serenity a Vavrin je Eukina spanková top. Vavrin to je asi ten vetiver, dobre rozprávam? Top, áno, vieme, počúvame ťa vždy pozorne, super. Áno, to sú moje topky na spánok. Ja používam, ja viem, že niektorí rozprávajú mente tie olejčeky, ja používam Serenity a Vetiver už niekoľko rokov a stále mi pomôže sa uvoľniť predtým, než idem spať, čiže ja si to pustím takú hodinku, hodinku a pol pred spaním a fakt sa uvoľním, ukludním a zaspím v pohode. Ja hovorím, že možno, že som jedna z tých šťastnejších, čo spí celú noc. Možno práve to je preto, že ja si to vypustím do vzduchu. Neviem, nemôžem povedať, ale ja spím celú noc, pustím ten difúzer hodinu, hodinu a pol pred a krásne zaspím. Takže, díky za tieto komentíky a teraz poďme na to ešte raz. Máte možnosť si zakúpiť tieto olejčeky. Kúp si jeden, dostaneš druhý zadarmo. Keď máš vlastný účet, dostaneš poštovné späť. A dokonca ešte dostaneš aj bodiky späť. Ale ja stále odporúčam, urobte si tú objednávku aspoň nad 50 bodov. Čiže poviem, keď Serenity stojí okolo 30 bodov, zakúpte si ešte niečo k tomu, aby ste dostali aj body späť za vaše za vašu celú objednávku. Pre tých, ktorí ste v dotere, vy už viete, o čom rozprávam. Keď nie ste v dotere, máte možnosť sa k nám pridať. A tento mesiac na Slovensku máte fantastickú akciu. Zakúpte si niečo za 100 bodov. Môže to byť balíček, môže to byť Bogo v hodnote 100 bodov. Urobte si objednávku na budúci mesiac za 100 bodov v auguste a dostanete v septembri 100 bodov späť. Čiže fantastická akcia, ako sa môžete pridať. Plus dostanete olejčeky zadarmo od dotery, tieto v Bogu.
Čiže aj s Bogom sa môže človek zaregistrovať. A dostanete sa do našej skupinky, kde robíme rôzne programy, kde dávame vzdelávacie programy. Čiže máte možnosť získať nielen olejčeky, ale aj vzdelávanie. Teraz, kto vás tu pozval, alebo kto vám poslal toto videjko, ozvite sa im, ja verím, že tá osoba vám chce pomôcť. Ako to robíme my v dotere, to nie je o tom, že Eva, každý je v Evinom týme, nie. My chceme, naozaj, toto robíme ako vzdelávací program alebo facebookovú stránku, aby naozaj každá rodina mala dosah na nejaký esenciálny olej. Aby ste mali vlastnú domácu lekárničku a siahli ste po niečom naturálnom, keď máte pocit, že neviete, čo na čo rýchlejšie siahnuť. Čiže či sa popáli niekto, alebo máme úpal od slnka, alebo v nejakom takom nepohodlí. Siahnite najprv po niečom naturálnom, čo nám môže pomôcť. Čiže ešte raz, tá osoba, ktorá vám poslala toto videjko, alebo kto vás tu pozval na toto videjko si pozrieť, ozvite sa im, verím, že vám chce pomôcť. A ak nemáte nikoho, kto vás tu, vy ste to našli niekde na Facebooku, ozvite sa mne alebo Radke a veľmi radi vám pomôžeme s vašou registráciou, aby ste sa mohli pridať do našej skupinky a našej komunity ľudí, kde sa delíme o veľmi veľa videí a príspevkov a našich skúseností. Takže tento mesiac ešte raz, zakúpte si za 100 bodov, kúpite si na budúci mesiac za 100 bodov a potom dostanete v septembri 100 ako darček od dotery plus fantastická akcia ako BOGO. Tento prakticky 3 dní iba od pondelka do stredy 72 hodín. Ale pozor, dokonca na 72 hodinu sa môže stať, že už sú olejčeky vypredané a nebudete mať možnosť dostať to BOGO. Čiže odporúčam, ak chcete si zakúpiť olejčeky, všetky 3 alebo iba jeden, to je jedno, urobte tak v pondelok. Nečakajte do stredy, lebo minule sme to mali tiež a ľudia si kupovali v stredu a už neboli olejčeky. Takže nebudete mať možnosť získať všetko. Čiže to je do vypredania zásob. Takže dúfam, že sa vám podarí získať tieto fantastické olejčeky a budete mať krásnu zbierku olejov pre seba, svoju rodinu. Takže dúfam, že vám toto videjko pomohlo. Zdieľajte, ak sa vám páčilo a pomôžte ďalšie osobe získať olejčeky alebo kvapku do ich rodinky. Majte sa, pekný víkend vám prajem. Čaute.